my dnes budeme v týchto dvoch krásnych jazykoch rozprávať, pretože táto výstava sa koná pod záštitou, a tiež festival, pod záštitou českého veľvyslanca na Slovensku, pána Tomáša Tuhého, ktorý sedí tuto po mojej ľavej ruke, a privítame ho potleskom. Čo to viete? A tiež nemenej vzácneho hostia, pána primátora Piešťan Petra Jančoviča. Tak aj jemu zapriečam. Okrem toho, medzi nami vítam dámu Máriu Nerátovú, ktorá je ilustrátorkou všetkých tých krásnych obrázkov. Ktoré ste si isto stihli všimnúť. No a je tu tiež medzi nami ďalšia vzácna hostka, je ňou pani Nora Grill, riaditeľka Czech Tourism Slovensko-Českej centrály cestovného ruchu. Za slovenské liečebné kúpele Piešťany akciová spoločnosť je tu pán Peter Hlaváč, obchodný a Martin Kletovič. A tiež za hotel Park Piešťany je tu pani riaditeľka hotela Zuzana Baňovičová. A Denisa Ševčíková, marketingová manažerka hotela. Ešte mi dovolte predstaviť poslednú dámu, alebo v neposlednom rade, a je ňou Kristýnka Sviteková, bartenderka. Ste už isté mnohí videli, pretože ja o vás viem, že vy do knižnice chodíte často. Je to pravda? A chodíte sem s pánom učiteľom Jozefom Mnešickým? Áno. Aj s pani učiteľkou Ivanou Vlhovou? Áno. Aj s pani učiteľkou Dášou Ábelovou? A ja ešte o vás prezradím, že vy ste sem aktivne prispievali a boli ste tu aj počas tých ťažkých chvíľ, keď bola korona a keď ju zúrila. Však boli ste tu celý ten čas a boli ste aktívni, tak my sa z toho veľmi tešíme. Takže ja ešte poviem vlastne pre naši hosti, že toto sú deti zo základnej školy na Holubího ulici. Takže aj my vás teraz v tejto chvíli takto vítame. Môžeme si zatlieskať spolu. V tejto chvíli si povieme niečo o výstave samotnej a ja sa ešte spýtam, boli ste niekto niekedy v Čechách? Môžete sa prihlásiť. No, tak to je takmer polovica. Možno, že aj viac ako polovica. Tak to sa veľmi teším, pretože táto výstava sa volá Poďme objavovať Česko a Slovensko. Jednoduchou, naučnou a vtipnou formou odprezentuje mesta, pamätihodnosti a prírodné lokality oboch krajín. Skladá sa z dvoch častí. Prvá časť vychádza z knihy Márie Nerátovej, čiže našej pani ilustrátorky, ktorá sa volá Poďme objavovať Slovensko. Na potulkách Slovenskom návštevníci spoznajú Bratislavu, navštívia festival duchov a strašidel na Bojníckom zámku, preletia balónom ponad Tatry do Banského múzea v Banskej Štiavnici. V Martine sa poprechádzajú po Múzeu slovenskej dediny, z rebríka spoznajú krásy slovenského raja, posedia si pri Liptovskej are, navštívia jaskyne pri Spišský hrad a oddychnú si v piešťanských kúpeľoch v termálnej vode pri vodoliečbe či masáži. Čiže tu u vás. V druhej časti, ktorá vznikla na motívy knihy Poďme objavovať Česko, sa s hlavnou postavou, prasiatkom Oliverom a jeho zvieracou rodinkou vydáme na potulky Českom. Navštívime hlavné mesto Praha, Národný park České Švajčiarsko, rozprávkový zámok Hluboká, pozrieme si kamenné veže v Adršpašských skalách, raj vlakov a lietadiel v Národnom technickom múzeu, tehlové domčeky v meste Topánok Zlíne. Nazrieme do priepasti Macocha, poplavíme sa na loďke Punkernou jaskyňou, v Beskydách výjdeme k suche Radegasta a k farebným chalúbkám na Pusternách, sfárame do baní v Ostrave, vysutou lanovou dráhou sa dostaneme k vesmiernej rakete, televíznej veži na vrchole Ještěd. V zime sa vyvezieme lanovkou na najvyššiu horu Krkonož Sněžku. Výlet ukončíme pod veľkým vianočným stromčekom
na námestí v Českom Krumlove. No tak, to bolo informácia informácií. Ja verím, že ste si aspoň niečo zapamätali, ale keď budete po tej výstave chodiť, tak sa vám mnohé z tých vecí pripomenú, pretože sú tam krásne nakreslené a vám to bude už niečo hovoriť, už budete vedieť o tých prvých veciach, ktoré sa dajú vidieť a objaviť v takej blízkej krajine, ako je Česko. Ja ešte poviem, lebo je to dôležitá informácia, že výstava nielen deťom poskytne nové, zaujímavé poznatky, ale aj dospelým návštevníkom vlastne ponúka možnosť všeobecného vzdelávania sa v histórii, v geografii a v cestovnom ruchu. Zároveň tiež vytvára priestor k podpore turizmu, pretože ponúka rodinám s deťmi inšpiráciu k návšteve historických, prírodných a iných turistických lokalít v Čechách a na Slovensku. Ja musím povedať, že som sa tady prešla a už som bola všade, teda minimálne prstom na nope. Človek je taký hladný po všetkých tých krásnych miestach, ktoré pozná, rád by sa na ne vrátil znova, len času je málo. Výstava bude mať množstvo sprievodných podujatí pre detí i dospelých, divadelné predstavenia, náučné kvízy, komentované prehliadky, prezentácie historických aj turistických zaujímavostí Čiech a Slovenska a tiež premietanie videoprezentácií cyklopotulky po Česku. Výstavu fotografií na tému bezbariérovej turistiky, prezentácia cyklotrasy roku 2021, čo je 400 km dlhý úsek cyklotrasy vedúcej cez Rakúsko, Československo s názvom Eurovelo 13, cesta železnej opony a ďalšie. A čo je veľmi dôležité, výstava bude reinštalovaná v budúcom roku aj v Prahe. A kto si potom zapamätal, čo je Praha, tak tomu tú otázku dám a možno na závere vyhrá nejakú cenu. Tak nás naozaj dobre a pozorne počúvajte. Ešte poviem, že koncept a výtvarno-priestorové riešenie výstavy pripravil ilustrátor Ďuro Balok, výtvarníčka Kristýna Hrončeková a architekt Juraj Žilinčár v spolupráci s Máriou Nerádovou na motívy teda už spomínaných kníh Poďme objavovať Česko a Poďme objavovať Slovensko. Mária Nerádová, ktorá tu sedí medzi nami s knižnicou, spolupracovala už niekoľkokrát. Určite ste už boli v Modrej ponorke. Boli ste? Áno, tak tam visia tiež jej ilustrácie, ale spolupracovala aj na výstave Vánoce z celého sveta, Jak veľbloud potkal ťavu a tiež na výstave ku knihe Ľudmily Podjavorinskej Žabiatko. A ona si ho, ja prezradím, priniesla tú knižku a o chvíľku vám z nej prečíta. Ja ešte o Majke poviem pár informácií, pretože predsa len je takou ústrednou postavou v dnešnej vernisáže a to, že je ilustrátorka, autorka, grafická dizajnerka a dokonca študovala grafický dizajn v tom spomínanom Tehličkovom meste, teda v meste tých domčekov stehal, čiže v Zlíne a ilustráciu teda študovala na Vysokej škole výtvarných umení už v Bratislave, kde aj žije. A venuje sa teda najmä ilustrácii pre vás, detičky. A tiež spolupracovala s vydavateľstvami ako Lady Bird Penguin, Asborn Publishing, Mondadori, Glotogon, Albatros, Mladé letá, Ikar a Buvik. To vám iste niečo hovorí. Zúčastnila sa viacerých výstav na Slovensku, v Čechách i v zahraničí, napríklad v Poľsku, vo Francúzsku alebo v Macedónsku. Má mnohé ocenenia, napríklad v súťaži Najkrajšie knihy Slovenska bola ocenená za pôvodne študentskú prácu Slovensko-český obrázkový slovník zákerných slov pre deti, ktorá sa stala neskôr východiskom pre knižnú podobu diela s názvom Jak veľbloud potkal ťavu. Tam ste tiež už určite zazreli, alebo tam začuli to české slovíčko. Je to pravda? Veľbloud. Kto vie, čo je veľbloud? Áno, dievčatko, hneď prvé. Výborne. Čiže Jak veľbloud potkal ťavu znamená vlastne ako ťava stretla ťavu. A kniha získala ocenenie Najkrajšia kniha Slovenska 2014 a bola zaradená aj do výberu najlepších českých kníh pre deti a mládež za rok 2014-2015. No a takto by sme o nej mohli pokračovať. Ceny získala až v ďalekej Austrálii. No ale my už v tejto chvíli tak trošku prejdeme k našim hosťom, pretože oni sem neprišli len tak. Oni sa sem neposadili do tých našich pohodlných kresiel len tak. Oni dnes majú tiež svoju prácu. A predstavte si, že oni si pre vás vybrali úryvok z nejakej obľúbenej knižky. No a ja začnem pánom veľvyslancom, pretože on si vybral z jednej knižky, ktorá, priznám sa, ja som to tak trošku čakala, ale vám sa bude iste veľmi páčiť. Takže pán veľvyslanec, povedzte, prečo práve táto kniha, z ktorej budete čítať?
Milé děti, já jsem hrozně rád, že jsem mezi vás mohl přijít, protože mezi dětmi se vždycky cítím bezpečně. Já jsem v dřívejší době nebyl jenom velvyslancem, ale pracoval jsem taky trochu jako policajt. Dokonce jsem byl nejvyšším policajtem v České republice, byl jsem policejním prezidentem a setkával jsem se často s malými i velkými dětmi a vždycky jsme jim nějaké ty příběhy, někdy ty rozprávky vyprávěli. A já jsem vám dneska vybral jednu knížku, kterou jsme vytvořili právě v policii České republiky, která dětem má ukazovat, co se nemá a co se má. Je to taková kniha rozprávok, policejních rozprávok o tom, jak některé děti vnímají ten současný svět a co by měli nebo neměli dělat. A možná jsem hrozně rád, že jsme se zase tady v Pěštěnech takto sešli, protože jedna taková historická rozprávka se už začala psát před 103 lety a to bylo tehdy, kdy vznikalo Československo. My jsme kdysi byli jedna země, to asi víte, o tom ještě se budete i ve škole učit, že Češi a Slováci vlastně jsou sourozenci a že dnes ty dvě země je jako bratr se sestřičkou. Takže takový vztah si musíme udržovat a já si moc přeji, aby nám to vydrželo a to pouto, které máme mezi Českou republikou a Slovenskem, aby tady zůstávala na věky. A teď vám kousíček takové jedné pohádky přečtu a jestli budete dávat pozor, tak možná na konci se vás na něco zeptám, takže dobře počúvajte. Že bude tam možná i nějaká otázka. Pohádka se jmenuje o ukradené tříkolce. Víte, děti, co je tříkolka? Ano, mám alebo tříkolka. Trojkolka. Výborně. Takže byla jednou taková trojkolka. V tejto chvíli mi dovolte, aby som dala slovo pánovi primátorovi. Dobrý deň, pokojne jeden z nich, áno. Dobrý deň. A vy ste si tiež pre nás pripravili čítanie, čo je veľmi milé, musím povedať od vás. A ja aj viem, že to bude z knihy Veverička Veronka, je to tak? Áno. A je to knižka od autora Jána Uličenského a ilustrátora Petra Čisárika? Áno. Vidíte, aj pán primátor sa pripravil. Vie odpovedať zatiaľ na všetky otázky. Je to náročný rozhovor. A povedzte nám, prečo práve táto kniha? No, základ podľa mňa pre medziľudské vzťahy je, že úprimnosť. Ja si myslím, že veľa rozprávok je vždy o... Všetky rozprávky sú o hodnotách. Na konci je to o nejakých hodnotách, o tom, že víťazí dobro nad zlom. Nie, tak je to vždycky v rozprávkach. A to, že nás to učí nejaké hodnoty. A ja by som nebol verný svojim hodnotám, ak by som nepovedal, že ja som si tú knižku na dnes nevybral. Ale vybrá mi ju pani riaditeľka Galová, ktorú pozdravujem. No, jedna z takých hodnot je pravdovravnosť, ktorú musíme dodržiavať. A keďže ja som teda dosť zanepriaznený, tak musím povedať, že máme skvelú pani riaditeľku knižnice, ktorá povedala, pán primátor, prídeš čítať, ja ti nachystám knižku. Takže pani riaditeľka vybrala si, myslím, že vždy skvele. Kto iný by mohol lepšie vybrať rozprávkovú knižku ako pani riaditeľka Galová? Ale rozhodne to, čom je to, čo budem čítať, je rozhodne to, že vy siete z Holubího a nemáte ďaleko do nášho parku v meste a nemáte ďaleko ani do kúpeľov a určite tam radi chodíte, takže vám bude veľmi pripomínať tento príbeh, bude pripomínať časy, ktoré zažívate, keď idete s rodičmi alebo sami, keď ste v parku a tam sa naháňate a vidíte tam vždy čo? Vidíte tam vždy veveričky, ktorých tam stretnete veľa a ktoré sú plné na našich parkov a o tom bude ten príspevok, ktorý vám budem čítať. Nech sa páči, tak máte... Možnosť, ak chcete, Kristínka, možno vám môže podržať ten mikrofon, bude to pre vás jednoduchšie? Ja nie? Jasné. Dobre, pokojne. Dobre, tak. Ak to nebude pre vás dosť zaujímavé, tak sa ospravedlňujem, ja sa teraz cvičím na to, ešte nemám deti, takže vy ste moja porota, dobre? Takže, a keď, tak potom mi poviete, že či som pripravený už mať deti. A že či to zvládam, dobre? Tak ideme spoločne na to. Jedného dňa ráno si veverička vykechvovala chvostík
pazúrikmi, si natupírovala štetinky na ušiach a čakala na známom mieste. Nevšímala si maškrty, čo je hádzali kúpeľní hostia. Tí už vôbec nezaujímali. Chlapec však nechodil. Ďalším hosťom alebo hostkou je Majka Neradová a jej ukážka z knižky Žabiatko. Majka, prečo práve táto knižka? Ahojte, vítam vás tu všetkých. Dúfam, že sa vám výstava bude páčiť. To by som ešte teda potom si nejaké recenzie vypočula. Určite. Oh, dobre, to som nevedela. Ja som si vybrala knižku Žabiatko a chcem sa vás na začiatok spýtať, kto z vás už knižku Žabiatko pozná alebo má doma? Kto ju pozná? Skoro tretina. A majú niekto z vás aj doma? Čítate si z nej? Tam zostali dve ruky, tri. Uh-huh. Dobre. No, ja som vybrala Žabiatko práve preto, lebo autorka knihy Ľudmila Podjavorinská je z tohto regiónu. Veľmi blízko Piešťanca nachádza dedina Bzince pod Javorinou a ona odtiaľ pochádza. Takže mi prišlo fajn možno si trošku rozšíriť obzor o niekoho ďalšieho z tohto chotára. A ja som teda vybrala priamo básničku Žabiatko. Nebudem čítať rozprávku, máme tu teraz pre zmenu básničku. A ak viete, tak budem rada, keď mi s tým pomôžete a možno doplníte, lebo ja som presvedčená o tom, že vy tú básničku poznáte viacerí. Ja tiež. Že to je taký evergreen. Zelený žabací. Tak sa pridáme potom postupne. Tak ja skúsim aspoň kúsok, možno to nevidie celé, ale skúsim aspoň kúsok. Keď pršalo, mrholilo, žabiatko sa narodilo, výborné. Žabiatko ver silné ani buk, otvorilo sivé očka, skríklo, mama, krrk. Ďakujem. Teraz si chvíľku oddychním, lebo ja som s tou autogramiadou nežartovala. My sa potom ešte k Majke dostaneme a položíme jej otázky. Aj keď aj tu bude ešte počas toho, čo si budete môcť pozrieť výstavu, takže určite vám na ne rada zodpovie. Kristýnka Svíteková bude čítať a hrať zo slovenskej a českej knihy Jaroslavy Blaškovej a Márie Rázusovej Martákovej. Opäť s ilustráciami Vladimíra Krála tentokrát. A je to knižka Kozliatka, Kúzlátka, takže opäť ide o také československé vydanie. Áno, kamaráti, ako vidíte, ja tu mám dve knižky. Jedna je teda v slovenčine, ako už Ľudská spomenula. Je to dvojknižka, niektorí z vás ju určite aj poznajú zo Zoomu, ktorý sme mali spolu však. Ja vás poznám trošku, že sme sa už videli cez počítače, sme sa videli a sme si hrali túto rozprávku. Takže táto je o tých poslušných kozliatkách. Napísala ju Jaroslava Blašková a je to taká modernejšia verzia tejto rozprávky. A z druhej strany si môžete prečítať knižku o neposlušných kozliatkách, ktorú napísala Mária Rázusová Martáková. Táto knižka vyšla vo vydavateľstve Buvík. A ako som už spomínala, a Ľudská takisto, tak má aj český preklad, ktorý urobila prekladateľka Michaela Škultéty a táto česká knižka vyšla vo vydavateľstve Portál. No a ja dnes budem tak kombinovať tú češtinu so slovenčinou, tak potom sa vás opýtam, pán veľvyslanec, že môžete ma potom ohodnotiť, že ako mi to išlo, ale budem potrebovať aj vašu pomoc, kamaráti, takže aj vy si nachystajte svoje česko-slovenské mozgy a budeme rozmýšľať trošku aj po česky, aj po slovensky. Tak pomôžete mi? Skúsime to spolu, výborne. Tak ja teraz odkladám tento mikrofón. Ja som zvyknutá na tomto javisku byť bez neho. Myslím, že ma všetci počujete dobre. Áno, výborne. Takže môžeme začať. Kúzlátka. Pohádka o kúzlátkach, ale neposlušných. Sedni si ke mne na lávku, povím ti pohádku. Bylo, nebylo, a přece bylo. Byl jeden lesík, v lesíku loučka, na loučce domek, a v domku bydlela máma koza. Byla celá bílá, jenom pod okem měla flíčky.
A tá koza mnela 7 krásnych kús látek. A teraz, kamaráti, budem potrebovať vašu pomoc. Takže, ideme počítať, či tých kús látek bolo naozaj 7. Tak, ideme na to. Tak, počítame. Čapku s mašličkou. Dva. Výborne. Tri. Štyri. Päť. Tak. Šesť. Výborne. Sedem. A? Sedem. Na vrbie zazvonil zvonec, že je té pohádky už konec.